Dobrý deň, chcem sa spýtať, zdedili sme po rodičoch dom s pozemkom, na ktorom sú v určitých častiach vedení aj iní majitelia pozemku. Tento pozemok využívali naši starí rodičia, potom naši rodičia. Nikto z ostatných majiteľov, ktorí sú na pozemku vedení, sa o ne nestaral. Teda o pozemok. Mali by sme nárok na tento pozemok, aby sme požiadali súd o vydržanie? Ďakujem za odpoveď. Áno, mali. Nech požiadajú súd o vydržanie, nakoľko preukázateľne dokážu, že oni sa roky, viac ako myslím 10 rokov starajú o ten pozemok. Žiaden iný zo spoluvlastníkov sa o neho nestaral, oni ho zvelaďovali, proste nejakým spôsobom tam do toho zasahovali. Takže naozaj je tu na dôvod, aby požiadali súd o vydržanie. Máme takúto skúsenosť my tu? Áno, riešili sme, ale my sme to riešili pred časom, keď toto riešili notári. Bolo to jednoduchšie, teraz cez ten súd to trošku dlhšie trvá, ale myslím, že tie podstatné veci k tomu asi sa dokladajú tie isté, že naozaj som vlastníkom toľko rokov, starám sa, zvelaďujem a žiaden iný zo spoluvlastníkov nemá záujem.